Niečo zo športu. Žhavá novinka. Získali sme pre vás exkluzívne zábery zo zákulisia futbalu. Zistili sme, kto hýbe nitkami slovenského športu. Vážení diváci, celý zápas som odmoderoval tu z kabíny a najviac ma upútala strela 3 metre nad a 2 metre pod. Jak bude, vám poví Marek a Fero. Bude krásne počasí, nádherne svietiť slnko. Ne, bude škarece. Říkám, že bude pekne. A keď říkám, že Nosne bude, sa to nebude. Tak víš co? Nosne! A bude pekne. A bude pekne. Rypalovu bude pekne. Ja ti dám. A bude pekne. Nosne. Aj prasa bude, aj snežen. Proste bude hnusne. Želáme vám veľa šibačov, šibačky, nejak to vydržte, máme vás velice rádi. Pozdravujú, ruky poskávajú, dva závoráci.